Toto auto za mnou stojí viac než 50 000 eur. A ja sa celý týždeň pýtam, ako môže Opel Astra stať také peniaze. Zvlášť keď základné kombi začína na 20 000. Tento kúsok predražuje plug-in hybridný pohon a športová výbava GSE. To znamená, že zvládne prejsť na elektrínu približne 50 km a potom sa do partie pridá doprovodná 1.6. Je to svižná a pohodlná kombinácia, ale nabíjanie trvá celú večnosť. Seriózne, bez domácej zásuvky o tom ani neuvažujte. Astra vychádza z Peugeotu 308, ale má normálny volant a lepší posed. Sedadlá s AGR certifikátom u Opla jednoducho musia byť. Dozadu upracete deti aj dospelých a kufor to je iná čierna diera. Interiér možno na prvý pohľad nezaujme, ale je príkladne poskladaný a toto mu môže francúzsky súrodenec skutočne závidieť. Napriek deklarovanej športovosti je Astra aj na veľkých kolesách super pohodlná, tichá a vyžaruje z nej taká správna nemecká hutnosť. Kombinovaných 225 koní dnes už nikoho neprekvapí, ale elektrika tomu dodáva správny kick a spotreba hovorí sama za seba. Dobre, vrcholný plug-in hybrid asi nemá veľký finančný zmysel, ale Opel doplnil ponuku o nové full hybridné motorizácie, ktoré môžete mať prakticky za polovicu. A preto sa aj po týždni pýtam, prečo?